Počuli ste niekedy slovo nohejbal? Pravdepodobne áno, ale určite neviete, čo to presne znamená. Preto som si dnes pozval dvoch bývalých hráčov, súčasných aj bývalých trénerov. Jeden z nich predstavuje bývalú generáciu, ako keby Piešťan, volá sa Miloš Fabián a patrí aj medzi zakladateľov nohejbalu na Slovensko. Druhý z nich sa volá Jan Zvonček a trénuje súčasných Piešťancov. Na začiatku by som sa chcel hneď spýtať, že čo sa zmenilo v minulosti? Treba povedať, že nohejbal je veľmi relatívne starý šport. Korene siahajú až do rokov 20. v Čechách, kedy fotbalisti Slavie Praha začali hrať niečo podobné ako nohejbal cez špagát vo výške nejakého 1 metra. A na jednej strane boli traja hráči, na druhej traja a rozmer ihriska bol 9x9 na jednej polovičke. Tento šport sa potom rozšíril aj na Slovensko a doniesli ho takisto pražskí futbalisti, ktorí začali na kúpalisku Eva vo svojich voľných chvíľach po liečebných kúrach hrať nohejbal. Chytili sa tam toho aj domáci plavci a vodní pólisti. By som spomenul doktora Vadrnu, potom ďalších pána Bartovica, pána Šebu, ktorí na ihrisku, ktoré bolo tesne za bazénom 50-metrovým, začali hrávať nohejbal cez taký špagát a na ihrisku volejbalovom. Some people like to talk, but I'm into doing what I feel like doing when I'm inspired. So if we take a walk down the beach tonight, I bet that we could light up the sky. The big, big bang, the reason I'm alive, when all the stars collide in this universe inside. The big, big bang, the big, big bang, the big, big bang. Take it from me, I don't wanna be mummified. Sometimes I feel so isolated, I wanna die. And I'll take it from you if you got it every time. So baby, bring your body here next to mine. Z tej histórie by som ešte potom doplnil, že my sme si mysleli najprv, že v Piešťanoch sa hrá nohejbal ako samotný na Slovensku, ale zistili sme potom, že aj v ďalších mestách, hlavne v Martine. A historicky je prvý priateľský zápas medzimestský na Slovensku medzi Piešťanmi a Martinom. V Martine boli väčšinou dôstojníci českej národnosti a tí sa strašne divili, že prišli na priateľské stretnutie do Piešťan. Hralo sa vtedy na 4 zápasy a divili sa, že nevyhrali ani jeden a prehrali ako 0-4. Ale to bol zárodok toho, že po nejakých 2, 3, 4 rokoch sme potom v spolupráci s moravskými mužstvami, a to sa datuje do roku 1968, sme založili Moravsko-Slovenskú ligu a odohrali sa 3 ročníky, preto, lebo v 71. roku už Česi založili svoju federáciu a mali vlastné súťaže. Slovensko trošku potom sme sa hrali na vlastnú piesočku, až v roku 73 sme si založili slovenskú súťaž za účasti 6 mužstiev a v 74. bol potom založený Slovenský nohejbalový zväz. Ja som dá sa povedať, do tejto histórie vstúpil ako 13-14 ročný chlapec a spolu prakticky s detkami som začal hrať. Šport sa mi veľmi zapáčil a pokračoval som
v tréningu a dokonca som začal aj organizovať súťaž, ktorá bola zo začiatku len piešťanská a mali sme pravidelne 8 až 10 manšaftov a samozrejme hrali sa len trojky. Čo to vlastne znamená hrať sa na 3 dopady a 3 dotyky? Systém nohejbalu je podobný ako v tenise, kde hráč príjme od súpera lobdu a môže si ju na 3 dopady a 3 dotyky spracovať a prehadzovať na druhú stranu súperovi. Čiže princíp je podobný ako tenis alebo volejbal. A keď sa prišlo na vyššiu úroveň a kvalita sa zvýšila, tak sa začalo hrať aj dvojky, že proste na súperi boli dvaja a dvaja. A najkvalitnejší alebo špičkový nohejbal sa hrá aj single, to je proste 1 proti 1, ale tam je proste menšie ihrisko. Takže čím sa zvyšovala kvalita, sa zvyšovala aj znižoval sa potom počet dopadov. Momentálne sa hrá na 2 a na 1 dopad. A čo vlastne takí bežní hráči potrebujú, aby si mohli zahrať nohejbal? No hlavne musia rozoznať loptu od kameňa, ľudové povedané, to my takto hovoríme, keď lanárime nejakých nových hráčov, tak to je prvá podmienka. Samozrejme musia byť aspoň trošku technicky vyspelí, pretože nohejbal je veľmi náročný na osobnú techniku. Dobre, vráťme sa teraz späť na ihrisko. Ako vlastne také ihrisko vyzerá? Ihrisko má rozmery ako tenisové ihrisko. Oproti histórii sa trošku zmenili rozmery ihriska. Sú identické s tenisovým ihriskom. V prostriedku samozrejme je sieť, cez ktorú sa hrá. Je vo výške 1,10 m a sú tam proste stĺpiky, niečo ako tenisové antenky, respektíve antenky na volejbale. Tým je vymedzené, kade môže hráč zahrať lobdu na druhú stranu súperovi. Sú dané pravidlá, podľa ktorých sa musí hrať. Ako sme už spomínali, sa hrá systémom trojice proti trojiciam, dvojice proti dvojiciam a single proste 1 proti 1. Takto sa hrajú dlhodobé súťaže momentálne na Slovensku. No a je začiatok novembra, čo je už kvázi zima. Ako je možné, že ešte vy nohejbalisti stále trénujete vonku? Nož podmienky sú dosť zložité. Všetci vieme, v akej finančnej situácii, respektíve sa nachádza nielen celý svet, ale aj Slovensko a slovenský nohejbal. Preto využívame každú možnú chvíľu, keď je pekné počasie, aby sme si mohli ešte zatrénovať vonku, lebo ináč pravidelné súťaže hrávame vonku. V prípade zlého počasia musíme hrať v telocvičniach, v halách, čo je veľmi finančne náročné. Podpora športu nielen z mesta, ale aj z ostatných zúčastnených organizácií, či to z nohejbalového zväzu, je dosť slabá. Preto musíme využívať každú možnosť, aby sme mohli hrať vonku, keď je pekné počasie. Ale napriek tomu, keď sa prechádzam po ulici, málo kedy vidím hrať nejakých nohejbalistov. V čom je problém, že tento šport je taký nepopulárny na Slovensku, keď patrí medzi najslávnejšie a najúspešnejšie športy u nás? Súčasná mládež je skutočne lenivá na to, pretože aby začala trénovať a pravidelne, a keď by chceli aj dosiahnuť nejaké pekné výsledky, musia sa pritom aj namáhať. Takže pravidelne sa stáva, že sa nám síce podarí zohnať skupinu 10-12 žiakov vo veku 13, 14, 15 rokov. Možno sa niekto podiví, že prečo 13, 14, 15 rokov, tak je to kvôli tomu, že v nohejbale sa hlavičkuje a nebolo by zdravé, aby mladšie deti hlavičkovali. Takže 13, 14, 15 roční, ja im poviem, chlapci, keď budete dobre trénovať a budete verní nohejbalu, do 3 rokov budete minimálne majstri Slovenska. No bohužiaľ po pol roku zistím, že pokiaľ sa im nezačne ihneď dariť a nezískajú nejaké úspechy, tak s nohejbalom končia a ideme odznovu, ďalší rok znova na jeseň získame 10-12 a tak sa to opakuje ako perpetuum mobile. Čiže bohužiaľ lenivosť súčasnej mládeže a až na druhé miesto by som dal potom tie finančné problémy. Ale predsa len ostala tu skupinka športovcov, ktorí zabojovali a stále bojujú a trénujú.
Ako vlastne prebieha takýto tréning? Tak tréning sa začína tým, že sa chlapci rozbehajú, zahrejú si organizmus. Sú to krátke behy, ktoré sa striedajú s intenzívnym šprintom. Ďalej sú pohybové cvičenia na roztiahnutie rôznych svalových partí a na záver je tzv. Rozťahovanie. Je to špeciálne tréningy na úpolové partie svalov, hlavne triesiel, ktoré sú pri nohejbale dosť namáhané. Preto treba ten špeciálny tréning rozťahovanie týchto partí, aby sa neprišlo k zraneniu. Potom prichádza práca s loptou, najprv individuálna práca s loptou, čo už ako Miloš spomínal, je najdôležitejšia súčasť nohejbalu. Keď hráč neovláda loptu, je stratený, musí loptu ovládať tak, že je pánom lopty. Potom prichádzajú tréning úderov, a to buď útočných, tzv. Smečov, alebo tzv. Technické údery, čo sú buď točky, šlajzy, piešťanské točky, podrážky, čo sú špeciálne údery v nohejbale. No a na záver, po absolvovaní tohto rozcvičovacieho tréningu prejde sa k nácviku hry. Zaujali ma tie špeciálne údery. Počul som, že existuje tzv. Piešťanská točka a vlastne odkiaľ získala svoj názov? Ja by som to definoval tak, že keď v ranných dobách sme chodili na skúsi doslova do Prahy, do Čiech a potom na Moravu a tam sme odkúkali rôzne tie finesy a mne nikto neprikazoval vtedy, že nauč sa to alebo čo, tak ja som, keď som zbadal nejaký nový prvok, tak som si to tajne ja nacvičoval na ihrisku a potom som s tým vyrukoval a teda taká historická ten úder sa pomenoval, že piešťanská točka a väčšinou to bol úder, ktorý bol ako konečný, keď bol matchball a tak to bola sláva, keď sa to zakončilo piešťanskou točkou. Presuňme sa teraz nejakým úspechom tohto klubu. Dosiahol v súčasnosti v posledných rokoch nejaké výraznejšie úspechy? Momentálne máme mladý káder, ako už kolega Milo spomínal, je problém s doplňaním mladších hráčov, lebo mládež nemá záujem o šport. Rôzne aktivity ich zaujímajú viac, počítače a podobné veci ako šport. Takže v podstate káder máme úzky, ale sa nám podarilo to, že pred 3 rokmi sme po 20 rokoch získali bronzové umiestnenie. Boli sme tretí v celoslovenskej nohejbalovej lige. Takže sme po 20 rokoch nadviazali na úspechy, ktoré boli v minulosti. A momentálne sa nám darí tak, že obsadzujeme 3. a 4. miesta v dlhodobej súťaži. Zúčastňujeme sa aj jednorázových akcií ako Slovenský pohár a majstrovstvá Slovenska, kde pri dobrej konštelácii a vyžrebovaní súperov sa nám občas podarí uhrať nejaké medailové umiestnenie. Úroveň slovenského nohejbalu je ozaj špičková. Vládneme celosvetovému nohejbalu. Prebehli majstrovstvá Európy na Korzike, kde Slováci získali všetky tituly, čiže v dvojkách, trojkách a v singli. Spolu s Milošom sme vychovali 2 chlapcov, ktorí boli majstrami sveta v juniorskej kategórii v roku 2004 v rumunskej Bukurešti. A členmi reprezentačných kádrov, širších reprezentačných kádrov sú v súčasnosti aj 2 terajší hráči nášho oddielu. Tak vráťme sa teraz k tej minulosti. Aká úspešná bola vaša minulosť? V nohejbalových súťažiach bola veľká nuda v úvozovkách, pretože Piešťany mali taký technický herný potenciál, že my sme vyhrávali prakticky všetky majstrovstvá ligu až do roku 1981 ligu a pokiaľ sa náhodne podarilo niekomu uhrať aspoň raz nejaký titul alebo čo, tak to boli nekonečné oslavy pre tých našich súperov. Už začiatkom 80. rokov nám začali byť dobrí súperi Trenčania, potom Bratislavčania a nakoniec žezlo najlepších hráčov prevzali Košičania, ktorí v podstate vládnu až doteraz, pretože mali úžasnú podporu v dopravnom podniku mesta Košíc
Našťastie ešte sa Slovensko žije z tých predošlých úspechov a na medzinárodnom poli stále Slovensko patrí medzi najlepšie. No a keby som ešte išiel k tým úspechom Piešťan, ja mám získaných 18 titulov majstrov Slovenska. No. A aby som to ešte uzavrel s tou mojou samochválou v úvodzovkách, tak aj Česi uznali nejak kvality a históriu slovenského nohejbalu a moje pôsobenie a dá sa povedať, že v podstate sa dohodli s vtedajším slovenským nohejbalovým zväzom, že som uvedený v sieni slávy československého nohejbalu. Doteraz je tam 12 nohejbalistov a na, dá sa povedať, slabú činnosť súčasného slovenského nohejbalového zväzu som tam jediný. I keď povedzme už v dnešnej dobe by si tam zaslúžili byť aj ďalší.